Ako sa zachovať pri problémoch na diaľnici? Aj keď ide o najbezpečnejšie cesty na Slovensku, problémy sa im úplne nevyhýbajú. Stačí byť pripravený. Noste v kabíne toľko reflexných hviezd, koľko máte miest na palube. Uložte si telefónne číslo na diaľničnú patrolu do telefónu a skontrolujte si stav výstražného trojuholníka. Ak sa vám náhodou niečo na vašom aute nepozdáva, spomalte na nie menej ako 80 km za hodinu a namierte si to buď na pumpu alebo na najbližší výjazd diaľnice. Odtiaľ vás totiž bude jednoduchšie odtiahnuť. A pokiaľ máte závažnejší problém, ako napríklad defekt alebo vážnu poruchu, namierte si to do odstavného pruhu, prípadne na D1 medzi Trnavou a Bratislavou, na prvý odstavný ostrovček alebo pri najhoršom do pravého jazdného pruhu. Poprvé začnite spomalovať a spustite výstražné smerovky. Pri pohľade do spätného zrkadla len sledujte, že či si vás všimli aj autá za vami. Po druhé, kompletne celú posádku vyžeňte cez pravé dvere za zvodidla do pola, aj keby bolo to najhoršie počasie na svete. A tretia vec, šofér odnáša výstražný trojuholník 100 metrov za auto za zvodidlami. Diaľnic sa netreba bať, stačí byť len pripravený. No a teraz už viete, že